Dobrý deň, milí siedmáci. Dnes začíname robiť novú oblasť, a to sú chemické reakcie. Povieme si o chemických reakciách a urobíme metodickú jednotku, a to je chemická analýza a syntéza. My sme počuli za chemické reakcie, znamená, že chemické reakcie vlastne prebiehajú všade vokol nás. Aby sa uskutočnila chemická reakcia, čisté látky, a to, ako sme povedali, sú chemické prvky a zlúčeniny, musia medzi sebou reagovať. Ako oni reagujú? Reagujú tak, že prichádza do nárazu medzi časticami tých látok. Znamená, aby sa uskutočnila chemická reakcia, musia sa priblížiť látky, ktoré reagujú, a tak vlastne prichádza do chemickej reakcie. Pre chemickú reakciu je potrebná energia. Znamená, musíme pridať určitú si energiu, aby sa ona odohrala. Tak znamená, keď konáme nejaké chemické reakcie, musíme zohrievať, a to zvlášť, keď robíme chemické reakcie v chemickom laboratóriu. Novým zoskupením častíc látok vzniká nová látka. A teraz si povieme takto, že látky, ktoré vstupujú do chemickej reakcie, sa menujú východiskové látky, alebo my ich v chémii menujeme ako reaktanty, kým látky, ktoré vzniknú chemickou reakciou, menujú sa produkty chemickej reakcie. Znamená, môžeme si predstaviť takto. Z ľavej strane sú reaktanty a z pravej strane sú produkty. Medzi reaktantami aj produktami dávame si streličku, znamená reaktanty, produkty. Chemické reakcie, ktoré najčastejšie prebiehajú okolo nás, ako som povedal, sú chemická analýza a chemická syntéza. Znamená, máme dva nové pojmy, možno ste už počuli za ne, ale my si ich teraz vysvetlíme. Znamená, prvo si povieme, čo znamená chemická analýza. Chemická analýza predstavuje rozklad nejakej zložitej látky na dve alebo viacej čistých látok. Znamená, ak nám prebieha taká reakcia, my povieme, že je to chemická analýza. Pojem analýza ste už počuli. Znamená, keď máme nejaký text a keď ho analyzujeme, znamená, text ako celok rozkladáme na menšie časti. Môžem vám povedať, ak je niekto chorý a musí urobiť analýzu krvi. Znamená, chemická alebo biochemická analýza krvi. Vlastne, čo je to? To je analýza, znamená, že krv ako jeden celok sa vyanalyzuje, vlastne rozloží sa na menšie časti tých látok a presne sa určia určité si látky v tej krvi, a preto my povieme, že je to vlastne analýza. Druhá reakcia, ktorá prebieha vokol nás, to je chemická syntéza. A chemická syntéza je vlastne opak chemickej analýze. Znamená, čo predstavuje?
vlastně chemická syntéza. Chemická syntéza představuje spájanie dvoch alebo viacej čistých látok do zložitej látky. Znamená, to je syntéza. A s týmto pojmom ste sa pravdepodobne stretli, znamená, keď syntetizujeme niečo, znamená, konáme syntézu. Tak napríklad, urobili sme syntézu nového lieku. Znamená, že ten liek je zložitá látka a dostáva sa z jednoduchých látok. Čisté látky, si zopakujeme, sú chemické prvky. Znamená, to sú najjednoduchšie čisté látky. O nich vieme dosť toho. A chemické zlúčeniny, taktiež sú čisté látky, ktoré pozostávajú z dvoch alebo viacej prvkov, ktoré sú viazané chemickou väzbou. Chemické zlúčeniny delíme na jednoduché a na zložité zlúčeniny. Budeme vidieť, čo sú jednoduché a čo sú zložité zlúčeniny. Ja som teraz dal príklad niektorých prvkov. Uhlík, jeho chemická značka je C. Kyslík, jeho chemická značka je O. Aj zobral som vodík ako prvok, ktorého chemická značka je H. Nech vidíme teraz. Jednoduché zlúčeniny, znamená, pozostávajú z dvoch rozličných prvkov. Ako príklad zobrali sme vodu H2O a zobrali sme oxid uhličitý CO2. S týmito jednoduchými zlúčeninami sme sa už doteraz stretli. No ako som povedal, my máme aj zložité zlúčeniny. A teraz si predstavíme jednu zložitú zlúčeninu, napríklad to je cukor, ktorý každodenne používame. Po chemickom zložení to je zložitá látka, ktorá pozostáva z atomov uhlíka, vodíka, kyslíka. Jej systémový názov menuje sa sacharóza. Ja som teraz predstavil túto zložitú zlúčeninu, aby ste videli, znamená, že obsahuje 12 atomov uhlíka, 22 atomy vodíka a 11 atomov kyslíka. Znamená, nemusíte sa učiť tento vzorec, ale ja som ho napísal, aby sme videli, znamená, rozdiel medzi jednoduchou zlúčeninou a medzi zložitou zlúčeninou. Teraz z týchto prvkov, z jednoduchých zlúčenín a z tejto zložitej zlúčenine, my si teraz predstavíme analýzu a syntézu. Znamená, ako som už povedal, uhlík C je prvok, najjednoduchšia látka, kyslík O je prvok, najjednoduchšia látka. Aj zoberieme si vodík H ako najjednoduchšiu látku prvok. Zlučovaním sa uhlíka a kyslíka dostávame jednoduchú zlúčeninu CO2, alebo oxid uhličitý. Zlučovaním sa kyslíka a vodíka dostávame jednoduchú zlúčeninu a to je voda. Nebudem písať teraz oxid uhličitý, voda. Napísal som chemický vzorec. To sme sa učili pre CO2, oxid uhličitý, H2O, voda. A teraz CO2 a voda sa môžu zlúčiť, pričom
ako sme povedali, vzniká zložitá zlúčenina, a to je C12H22O11, alebo napíšeme si, že je to vlastne cukor. Keď sme napísali takúto schému, vidíme teraz, že ak sledujeme z dolu na hore, čo vidíme? Že sa z jednoduchých zlúčenín dostáva zložitejšia zlúčenina a zo jednoduchých zlúčenín dostávame zložitú zlúčeninu. Znamená, ak pozorujeme teraz z dolu na hore, znamená, že tento proces sa chémii bude volať chemická syntéza. No povedali sme, že syntéza, opačný proces bude chemická analýza. Nech vidíme teraz, znamená opačne, ak sa zložitá látka cukor rozloží na jednoduché zlúčeniny, oxid uhličitý a vodu, alebo oxid uhličitý na uhlík a kyslík, voda na kyslík a vodík, opačný proces potom bude sa menovať chemická analýza. Prečo som zobral tento príklad? Tento príklad som zobral preto, lebo vy viete, že sa z oxidu uhličitého a vody, učili ste sa v biológii, koná syntéza, pričom sa dostáva zložitá zlúčenina, a to je cukor. A ten proces vlastne sa menuje fotosyntéza. Znamená, od oxidu uhličitého a vody dostávame zložitú látku, zložitú zlúčeninu, a to je cukor. Znamená, tento proces sa menuje fotosyntéza. Prečo sa menuje fotosyntéza? Foto znamená, že sa koná za prítomnosti slnečného svetla. A ako sme už povedali, pre chemické reakcie je potrebná energia. Tá energia vlastne sa dostáva zo slnka a vlastne prichádza do syntéze oxidu uhličitého a vody, ktorý sa koná v zelených rastlinách. Znamená, oxid uhličitý rastlina si čerpá zo vzduchu a vodu si čerpá zo zeme. Syntézou oxidu uhličitého a vody dostávame zložitú zlúčeninu, a to je cukor. Ja som teraz aj predstavil tieto reakcie. Znamená, v prvej reakcii máme vodík plus kyslík, vzniká voda. Uhlík plus kyslík, vzniká oxid uhličitý. A oxid uhličitý a voda, keď sa zlúčia, dajú zložitú zlúčeninu cukor alebo sacharózu. Čo vidíme teraz? Vidíme, že všetky tieto tri reakcie, ktoré som napísal, budú predstavovať chemickú syntézu.
Alebo si zopakujeme, že chemická syntéza je vlastně reakcia, pri ktorej sa z jednoduchých látok, dvoch alebo viacej, dostávajú zložitejšie látky. A to vidíme. Znamená, reaktanty sú nám vodík a kyslík. Jednoduché látky vzniká zložitá látka voda. Uhlík plus kyslík, dve jednoduché látky, keď sa zlúčia, dostávame zložitejšiu látku, a to je oxid uhličitý. Aj oxid uhličitý plus voda znamená východiskové látky alebo reaktanty dávajú zložitú látku, a to je sacharóza. Predstavil som aj tri reakcie, chemické reakcie, ktoré sú opak chemickej syntézy, a to je chemická analýza. Čo vidíme teraz? Že sacharóza ako zložitá látka dá jednoduché látky, jednoduchšie látky, oxid uhličitý a vodu. Oxid uhličitý dá uhlík a kyslík a voda dá vodík a kyslík. Znamená, že tieto reakcie budú predstavovať chemickú analýzu. Znamená, týmito reakciami a tou schémou sme si vlastne predstavili teraz, čo predstavuje chemická syntéza a čo predstavuje chemická analýza. Teraz si budeme robiť úlohy a úlohy zniejú. Z daných chemických reakcií určite, o akú reakciu ide. Znamená, či bude chemická analýza, alebo bude chemická syntéza. Máme danú prvú reakciu, chemickú reakciu, že reaguje železo plus síra a vzniká zlúčenina sulfid železitý, alebo sulfid železnatý, sulfid železitý. Nech vidíme teraz. Železo je chemický prvok. Síra je chemický prvok. Keď sa zlúčia železo a síra, dostáva sa zlúčenina, sulfid železitý. Rozmyslite si, o akú chemickú reakciu ide. Či bude analýza, alebo bude syntéza. Už ako sme povedali, keď jednoduchšie látky sa zlučujú, vzniká zložitejšia látka, znamená, že táto reakcia bude predstavovať chemickú syntézu a označíme s písmenom S. Nevidíme nasledovnú reakciu. Sodík plus chlór. Vzniká chlorid sodný. Znamená, tu sa koná chemická reakcia medzi sodíkom aj medzi chlórom a vzniká chlorid sodný. Pri tejto reakcii chcem vám povedať, že sodík je kov, ktorý je veľmi, veľmi nebezpečný. Ak ho chytíme do ruky, prichádza do veľkých popálenín, znamená, reaguje s kožou. Ak ho dáme do vody, búrlivo reaguje s vodou a znamená, že taká reakcia je veľmi búrlivá, tak znamená, že sodík je nebezpečný prvok. Tu máme prvok chlór. Neviem, či ste počuli za chlór, ale chlór ako prvok, ako Cl2, sa používal v prvej svetovej vojne ako
bojová otravná látka na ničenie nepriateľskej živej sily. Znamená, že keď sa zdýchne chlor, on v momente zadusí. Znamená, že predstavuje veľmi toxickú látku. Čo sa stáva teraz chemickou reakciou? Sodík a chlor sa zlúčia. Dostávame zlúčeninu chlorid sodný. A chlorid sodný vieme, že to je kuchynská soľ. Kuchynská soľ je toxická? Nie. Lebo ju používame každodennej výžive, dodávaním jedlám. Znamená, že chlorid sodný je netoxická látka. Čo chcem povedať teraz, že prvky, keď reagujú a vznikajú zlúčeniny, oni si nezanechávajú svoje vlastnosti. Znamená, ešte raz, sodík nebezpečná látka, chlor nebezpečná látka, ale keď sa zlúčia, keď príde do chemickej reakcie, vznikne chlorid sodný, celkom iná nová látka, ktorá má iné vlastnosti. No nech sa vrátime teraz na našu reakciu. Prvok dáva zlúčeninu. Rozmyslíme si, o akú chemickú reakciu ide. Či ide o analýzu alebo syntézu. Rozmyslíme si. Znamená, prvok zlúčenina bude znovu chemická syntéza. Nech vidíme nasledovnú reakciu. Oxid sírový sa rozloží na oxid síričitý a kyslík. Nech vidíme teraz. Oxid sírový dá dve jednoduchšie látky. Rozmyslíme si, o akú tú chemickú reakciu ide. Znamená, zložitejšia látka alebo zložitá látka sa rozloží na dve jednoduchšie látky. Ide o chemickú analýzu. Označíme s písmenom A. Nevidíme nasledovnú reakciu, a to je amoniak. Amoniak sa rozloží na dusík a vodík. Nech vidíme teraz, ako vlastne prebieha táto reakcia. Znamená, amoniak ako zložitá látka dá jednoduchšie látky. A vidíme, že znovu táto reakcia bude predstavovať chemickú analýzu. Nasledovná reakcia je vodík plus chlor dajú chlorovodík. Znovu vidíme, že z jednoduchých látok vzniká zložitejšia látka, znamená, tu ide o chemickú syntézu. Nasledovná chemická reakcia. Oxid dusičný dá oxid dusitý a oxid dusný. Čo znovu vidíme, že sa zložitejšia látka rozloží na dve jednoduchšie látky. Znamená, tu ide o chemickú analýzu. Aj dáme si ešte dve chemické reakcie. Nech vidíme, síra plus kyslík dá oxid síričitý. Znamená dve
jednoduchšie látky dajú zložitejšiu látku. Tu na bude chemická syntéza. A síra plus vodík dajú sírovodík. Znamená znovu bude chemická syntéza. Týmito príkladami teraz vlastne ste pochopili, keď hovoríme o chemickej analýze a keď hovoríme o chemickej syntéze. Ja teraz na týchto dvoch príkladoch zopakujem to, čo sme povedali doteraz. Znamená, síra plus kyslík, oxid síričitý. Kto nám bude východisková látka v tejto reakcii, alebo reaktanty budú síra a kyslík. A oxid síričitý nám bude produkt tejto reakcie. Ja si zoberiem teraz jednu žltú guľočku a tá žltá guľočka bude predstavovať atom síry. Zoberiem si červenú guľočku a červená guľočka mi bude predstavovať kyslík. No, na idúcu hodinu sa naučíme, že kyslík sa nachádza v tvare dvoatomovej molekuly ako O2. Čo sa stane teraz, keď síra a kyslík budú reagovať. Znamená, príde do chemickej reakcie a príde do chemickej reakcie tak, že sa oni priblížia a reagujú. Za to je potrebná energia. Prečo? Lebo je potrebné tieto chemické väzby čo? Roztrhnúť, aj dostávame novú zlúčeninu. A to je SO2. Ja teraz napíšem chemickými symbolami, ale to budeme idúcu hodinu robiť. Znamená síra. Jej chemická značka je S. Plus kyslík O2. Vzniká ako produkt tejto reakcii SO2. Znamená, vykonala sa chemická reakcia. Aj urobíme si ešte príklad na modele. Takže znovu zoberieme si atom síry, žltú guľočku a zoberieme si vodík. Vodík budú biele guľočky, znamená, že vodík taktiež sa nachádza v tvare dvoatomovej molekuly H2. Čo sa stáva teraz? Znamená, síra a vodík začnú sa zlučovať. Zlučovaním prichádza do štiepenia chemickej väzby. A dostávame zlúčeninu, a to je sírovodík. Napíšeme si znovu symbolami a vzorcami túto reakciu. Ako som už povedal, idúcu hodinu budeme o tom podrobne robiť. Znamená síra, vieme, že je chemická značka S, chemický prvok, plus vodík píšeme ako H2. Keď sa zlúčia síra a vodík, dostávame zlúčeninu H2S alebo
sírovodík. Za domácu úlohu si zopakujete znamená, prvá otázka bude, čo je chemická analýza. Druhá bude, čo je chemická syntéza. A třetí úloha bude, znamená oxid síričitý plus kyslík dá oxid sírový. Této chemické reakcie označíte, či ide o analýzu alebo syntézu. Aj napíšete, čo budú východiskové látky alebo reaktanty. Ďakujem pekne.